Ako lokálne SEO privedie zákazníkov k vašej firme? Keď niekto vo vašom meste potrebuje účtovníka, zubára, autoservis, advokáta alebo stavebnú firmu, čo spraví ako prvé? Otvorí Google a napíše napríklad účtovník Bratislava, autoservis Pezinok, strešné okná Trnava. Ak sa tam vaša firma nezobrazí, veľká časť zákazníkov vás nikdy ani neuvidí. Presne na to slúži lokálne SEO. Je to proces, vďaka ktorému Google pochopí, čo robíte, kde pôsobíte a pri akých službách má vašu firmu ukázať ľuďom z okolia. Nestačí mať iba Facebook stránku alebo starý web s telefónnym číslom. Potrebujete jasne popísané služby, stránky pre oblasti, kde reálne pracujete, aktuálne kontakty, rýchly mobilný web a reálne recenzie od klientov. Dôležitý je aj Google Business Profile. Keď je správne nastavený, firma sa môže zobrazovať priamo v Google mapách. Aj pred konkurenciou, ktorá má možno väčší rozpočet, ale zanedbanú online prezentáciu. Lokálne SEO nie je o obchádzaní Google. Je o tom, aby vás našli ľudia, ktorí už hľadajú presne to, čo ponúkať. Ak vaša firma funguje lokálne, váš web musí fungovať lokálne tiež.